Vaša obľúbená súťažná show je späť. Uvidíme, aká bude tá dnešná hra. Zažijete nielen veľa zábavy. Myslím si Taliansko, ale dal som Francúzsko. Ale aj správnu dámku vedomostí. A zatiaľ to ide nejak same. Napätia. Ja som pesimista, takže dám 10. Neviem, nemôžeme uznať. A zaslúženej finančnej odmeny. Tak vyrovnané u všetkých troch. To sme tu dávno nemali. Riskuj. Dnes o 17.15 na Jojke.